Ahojte, vítajte pri ďalšom videu a vítajte pri ďalšej epizóde Rúže pre nevestu. Predposledný diel. Ako sme sa sem dostali? Wow. Tečie mi z nosa, by the way. Ja som sa dneska zobudila chorá ako pes a zvažovala som, či vôbec budem toto natáčať, ale povedala som si, že už máme v podstate len 2 týždne. To nie je otázka, že či chcem alebo nechcem. Proste musím. Poďme sa teda pozrieť na to, čo sa stalo v posledných 2 epizódach a poďme o tom pokecať. Ešte predtým, ako začneme, vám chcem pripomenúť, ak nechcete zmeškať budúce videá, tak mi nezabudnite dať odber. Veľmi to pomôže môjmu kanálu rásť a takisto ma môžete nájsť aj na TikToku alebo na Instagrame. Mimo Beauty som aj lektorka angličtiny a taktiež ma nájdete na Hero, kde pridávam audiolekcie na rôzne témy. Nájdete tam gramatiku, audioknihy, veci pre deti s mamičkami, biznis angličtinu a mnoho iných tém. Ak si chcete oprášiť vedomosti alebo začať od začiatku, teším sa na vás. Ja sa musím priznať, že minulá epizóda, špeciálne tá prvá, bola pre mňa trošku špeciálna, pretože Bernie ma pozvala na eventík. V podstate sa jednalo o premiéru tej stredajšej časti, takže ďakujem krásne, bol to pre mňa veľký zážitok a preto tu mám aj tieto 3 krásne rúžičky, ktoré som si stade priniesla, ktoré sme dostali, mali sme to tam krásne porozkladané na sedadlách, no a moderoval to celé... Toto bude zaujímavá epizóda. Moderoval to celé Krištof, to som chcela povedať. Viete čo, vypnite si toto, vypnite si obraz, nepozerajte sa na mňa, dohodneme sa, že toto stiame ako taký podcast, dobre? Takže kľudne choďte si oprať, choďte si navariť. Nebude to dneska najkrajší pohľad, hej. No, bola to inak super atmosféra v tom kine, pretože vlastne prvýkrát to bolo tak, že sme to pozerali viaceré baby, aj chalani. Vlastne sme tak mohli ako keby reagovať na tie veci, ktoré sa tam stali. Troška ma mrzí, že to padlo akurát na tú rodičovskú epizódu, pretože za mňa sú tieto rodičovské epizódy strašne nudné, ale tak všetká dráma je už asi za nami. Už tieto posledné epizódy sú není také moc dramatické, takže no nevadí, ale každopádne bol to zážitok. A veľmi ma bavilo sledovať Krištofa, pretože Krištof sedel o rad pred nami. Bolo veľmi také milé ho sledovať, ako vlastne sa pozerá na tú epizódu a ako sa tak sem tam uškrňa na tie veci, ktoré sa tam diali. 21. epizódu začíname tak, že Miška sa rozpráva so Sabinou na gauči a keď vám ukážem Sabinin výraz, ktorý vyzeral nejako takto, vedeli by ste, že ceca o čom by sa mohli baviť? Ak neviete, tak to je úplne v poriadku, ja vám to prezradím. Riešili to, že Mercy a Nela sa na izbe rozprávali o tom, ako by chceli trojku s Adrianom. Prísam, bo mne tam už nič neprekvapí asi. Adrian mal v tento deň troška iné plány, pretože on sa rozhodol ísť do mesta, ale rozhodol sa tam stretnúť nie s babami, ale s ich rodičmi, pretože áno, máme tu rodičovskú epizódu, takže baby prišli prekvapiť nejakí rodinní príslušníci alebo najbližší priatelia. No a teda máme tu zoskupenie 4 ľudí. Bola som troška prekvapená, že to nebolo toľko, ako to bolo v minulosti, lebo však v minulých sériách tam chodilo viacej ľudí, nie? Akože není to lacný špás, tie letenky na Sri Lanku, takže... chápem. Máme tam Nelininu maminu, máme tam Sapčinu maminu, máme tam Miškinho ocina a potom tam máme Kseniu, čo je Mercina kamoška. Že vraj aj kolegyňa v salóne, ak som to správne pochopila. Minuál na vile si povedali z produkcie, že keďže už prídu tí rodinní príslušníci a tí najbližší, tak musíme tie baby troška rozcítiť. Že aby sme tu mali dojemné proste epizódy, aby sme tu mali plákačky, všetko toto. Takže oni sa pre nich rozhodli pripraviť hru, taký pokec viac menej, kde neostalo ani jedno oko suché. Podľa mňa ani v tom kine. Kde vlastne sa mali vyjadriť na ten spôsob, že čo by radi ako keby počuli od tých svojich najbližších alebo od tej svojej rodine, že čo tak často možno nepočujú. No, chápete. V tejto hre Krištof stal pri takej veľkej tabule, kde vlastne baby mali ako keby vyberať tie výroky, ktoré im ako keby vždy tak chýbali počuť od tých svojich najbližších. A tie baby to ako keby adresovali tak samozrejme z jednej strany tým dievčatám, ktoré tam sedeli, ale z jednej strany aj tomu Krištofovi. Počujete, keď vám poviem, že aký som ten chlap, tak ja by som tam revala, normálne, že ja by som sa tam zosypala, lebo to, čo naozaj rozprávali tie baby, tak akože fú. Mercy sa otvorila na tú tému, že ako keby nič jej moc tak nechýbalo, ale že predsa len mala to detstvo ťažké a že vlastne všetko si musela vybudovať sama, že veľmi skoro musela ísť sama do práce, pretože ledva mala proste peniaze na nejaké oblečenie, aby si vedela niečo normálne dať do školy. No bolo to akože veľmi emotívne, viem si predstaviť, že to muselo byť veľmi náročné. A takisto úplne chápem, že potom v tom neskoršom veku, keď ako keby človek toto všetko
nemá v tom detskom veku, tak si to ako keby troška má pocit, že si to chce kompenzovať neskôr. To by možno aj vysvetľovalo tie Mercine nejaké materialistické nároky a podobne. Ja som sa už k tomuto viackrát vyjadrovala, že v podstate ja v tom ako keby nevidím nič zlé, veď keď niekto si vie niečo dovoliť, tak prečo nie? Ako kľudne si kupuj ty kokos Mercedes aj raz do týždňa, keď na to máš peniaze. Už problém je podľa mňa, keď to ako keby naberá troška nejaký spád, že už keď to je tá jediná hodnota, ktorú v živote má. Chápete, čo tým chcem povedať? Že nič nie je čierno-biele a ani proste toto akože materiálne veci, peniaze a všetko toto, ono to nemusí byť proste len zlá vec. Vždy záleží od toho, že ako sa na to človek pozerá, akú hodnotu týmto veciam proste dáva a podobne. Nela sa vyjadrila, že taktiež to nemala jednoduché a ona sa tam vyjadrovala na ten spôsob, že ako keby nemala tam úplne podporu tých oboch rodičov a otvorene hovorila o tom, že vlastne aj z toho má pocit, že má také daddy issues, že proste to vidí aj na tých svojich vzťahoch, že ako keby nikdy nemala taký ten vzorec možno tej úplnej rodiny a tým pádom ako keby ani vo vzťahoch dlho nevedela, že ako to má vyzerať, taký plnohodnotný vzťah a podobne. Nela sa vyjadrila, že ona má teda najbližší vzťah s maminou, že sú aj viac menej ako také kamošky. A to bolo fakt krásne vidieť, lebo potom, keď tá jej mamka aj došla a už sa teda zvítali, tak fakt ste to tam mohli vidieť, že oni proste sú jak dva cecky, keď to takto musím povedať. To bolo strašne zlaté. Ja som sa tak zamýšľala počas tohto celého, hlavne keď som videla Nelu a maminu, že aký je na to správny pohľad, lebo veľa ľudí hovorí, že z toho psychologického hľadiska ako keby nie je úplne dobré, keď sú tí ľudia na seba až tak naviazaní, alebo že keď aj tie deti sú tak naviazaní na tých rodičov, ale potom to takto vidíte a poviete si, že ježiš, že to je krásne, že veď na tom nemôže byť nič zlé, ale poznám rôzne pohľady na toto, tak za to mi to tak napadlo, že čo je vlastne ten správny pohľad na túto vec. O Sabine sme sa dozvedeli taktiež, že ako keby tá podpora tam pre ňu vždycky bola, ale že ako keby jej chýbalo takéto slovné vyjadrenie od tých rodičov, že nebolo úplne bežné si otvorene hovoriť v jej rodine, že ľúbim ťa, alebo som na teba hrdá, že všetko to tam cítila, ale ako keby, že slovne sa to k nej nedostalo a že to keď si časom ako keby uvedomila, tak proste jej to aj chýba. Čo je veľmi zaujímavé, lebo vlastne ja si dovolím povedať, že podľa mňa aj z časti preto je Sabina taká viacej rezervovaná, že fakt to vidieť aj na tej výchove. Ja sa tu nejdem hrať na žiadneho psychológa pre Boha, ale nepríde vám to tak, že proste ja keď som sa na to pozerala, tak strašne veľa vecí mi tam tak kliklo v rámci tej Sabiny, že hneď som rozumela úplne, že aha, tak preto proste je ona taká, preto sa takto vyjadruje. Keď som potom počula tu jej maminu, ako sa vyjadruje, to je jak jedna osoba. Nie. Nemali ste ten pocit a je veľmi pekné si to takto uvedomiť alebo vlastne vidieť to takto, že ako dôležité je proste tým deťom aj vlastne na rovinu všetko takto hovoriť a rozprávať sa, že niekedy človek má pocit, že ja neviem, to objatie stačí, ale tak možno nestačí, že potom naozaj sa nad tým človek takto zamyslí. Miška sa tam potom taktiež otvorila. My už teda vieme, že ona prišla o maminu a tuším, že prišla aj o starku vo veľmi krátkom vlastne čase, ale že aj ten ocino tam nebol vždycky na 100% a že ani to ako keby nebolo možno také, ako to malo byť, čo mi bolo tiež veľmi ľúto. Táto žena, čím si všetkým prešla, normálne, že to je brutál, fakt akože klobúk dole. Minoel Adrian zobral teda týchto rodičov a rodinných príslušníkov na nejaký market srilanský, kde im teda nakúpil nejaké blbosti, nejaké košielky, sloníkov, sošky tak ďalej. Snažil sa tak navnímať týchto rodičov, za tedy samozrejme. Ja som sa extrémne potešila, keď pán Tony, Miškin ocino, asi 5-krát nazval Adriana Andrejom. Ja som tam skoro vyskočila v tom kine. Ja som sa tak tešila, že nie som jediná.
Lebo ja už som si fakt myslela, že toto je nejaká moja diagnóza, ale chvála Bohu není. Na vile sa konečne išlo diať niečo vtipné, menej depresívne a to bola kuchárska show, kde baby mali navariť nejaké jedlo, ktoré si teda vybrali. Mercy sa rozhodla spraviť špagety carbonara, čo je celkom akože taký basic recept, ale tak... Ale viete čo, nebudem hovoriť, lebo veľakrát, keď idete do reštaurácie a vypýtate si cestoviny carbonara, tak dostanete cestoviny so smotanou. Takže Miška sa rozhodla spraviť Marry Me Chicken, tak sa volá ten recept. Hej, Marry Me Chicken, že akože zober si ma kura. Ale nie akože zober si ma kura, ale že zoberieš si ma, keď ti spravím toto kura. Nela sa rozhodla robiť lazane. Takže Nela o sebe aj tvrdila, že ona je vášnivá kuchárka. Ona tuším, že to aj vyštudovala. To ma ani neprekvapilo, že si vybrala niečo také náročnejšie. No a Sapča sa rozhodla, že ide robiť nejaké enchiladas, alebo nejaké také burrito, alebo čo to bolo. Nelu v kuchyni absolútne zbožňujem. Ja Nelu všade absolútne zbožňujem. Môj obľúbený moment, keď začala miešať nejakú omáčku tou metličkou na máču. Ikonické. Mercy inak... Mne príde hrozne vtipné, že ona sa s babami rozpráva už takým spôsobom, ako keby ona a Adrian boli už akože manželia. No viete, babi, a ja viem, že Adrian má rád viac také zdravé jedlá, lebo však on cvičí a tak. Takže podľa mňa by sa potešil niečomu zdravšiemu. Meanwhile, nikto z nich nerobí nič zdravé. Mercy sa ďalej vyjadrovala. No, ja som navarila prvá, však ako klasika. To bude asi preto, že keď si porovnávame celý proces lazaní a špagiet carbonara, ktoré máš doslova hotové za, dajme tomu, že 15 minút, ešte s tým, že proste si pospíš medzi tým. Tiež by to ostatné mali asi tak rýchlo. Neviem. Inak nebudem klamať, keď som videla akože tie špagety, tak ja mám pocit, že to tiež nebol úplne originál recept, ale OK. No a potom tam prišla tá časť tejto epizódy, kde vlastne tam prišli už tí rodinní príslušníci na vilu, setkali sa s devčatama. Akože bolo to emotívne, ale neviem, čo tam mám proste hovoriť. Ja neviem, došli, objímali sa, bolo to pekné, bolo to dojímavé. Tak ako vrieskala Mercy, keď zbadala svoju kamošku, tak akože to som už dlho nepočula. Podľa mňa aj všetky tigre ušli z tej Sri Lanky. Potom medzi nich teda prišiel aj Adrian. Chudák on teda nevedel, ja dúfam, že mu niekto povedal, že preboha nejedz. Nech robíš, čo robíš, tak celý deň nejedz, pretože on chudák koľko porcií tam musel zjesť, tak to normálne, že klobúk dole. No, babi naservírovali akože všetky tieto svoje jedlá a chudák Adrian teda musel ochutnať všetko, nielen ochutnať, ale aj zjesť, lebo tak ja chápem, že nechcel nikoho uraziť. Tony je úplne, že Slovák v najlepšom slova zmysle. Rídzi Slovák, ktorý sa nezaprie. Keby tam nebol on, tak myslím si, že tá epizóda by bola oveľa nudnejšia, takže som veľmi vďačná, že za takýto čerstvý Vánok. Ja milujem, že Miška sa snažila zachraňovať situáciu, pretože Tony doslova nevedel mlčať. Ale ona zrejme nechcela, aby veľa vecí sa povedalo pred kamerou, tak stále mu len opakovala, že potom mi povieš, potom mi povieš. Oh dear lord. No a taktiež sme sa dozvedeli, že teda Tony sa troška odviazal a že vraj sa teda dosť opil. To už bolo pomimo kamier, takže to sme nevideli. To akože tiež musí byť náročné, že kurník šopa, máš dosť čo robiť, aby si sa ty nestrapnil pred toľkými kamerami v toľkých rôznych situáciách a teraz ešte musíš dávať pozor na nejakého rodiča, čo ti tam dojde. No, Miška to nemala ľahké. V ďalšej epizóde ale, dámy a páni, Adrian už zobral dievčatá na randičko, ale možno to nebolo úplne randičko, aké si predstavovali. Adrian sa rozhodol zobrať dievčatá do nejakej vesnice, tam niekde na Sri Lanke, do nejakej dediny. Viete čo? Ja vám poviem úplne, že ako som to vnímala a možno ma veľa ľudí nepochopí. No, lebo oni totižto tam prišli vyslovene, že do nejakej srilanskej rodiny, hej. Táto rodina, že to bola nejaká tetuška, čo ledva už ty kokos skrývala tam. Potom nejaké deti tam boli, nejaká matka, nejaký otec a podobne, že proste taká azijská rodinka, hej, ktorá bývala úplne niekde v nejakej chatrčke. A teraz viem si predstaviť, že sa tam dovalili
tieto slečny nastajlované v opätkoch a Adrián celý čistučky v košielke plus štáb nejakých, no minimálne podľa mňa 5-6 ľudí, to som asi aj málo povedala. Ja si nemôžem pomôcť, ale mne to prišlo že jak do cirkusu, keby sa proste idete pozerať na zvieratá. Viete, že ja chápem, že možno tá myšlienka za tým bola tým ľuďom pomôcť. Áno, ja rozumiem, že oni určite za to dostali nejakú odmenu, neviem v akej forme, či finančnú, alebo proste akúkoľvek, že ja rozumiem, že to bolo pre nich určite výhodné. Ale proste s celým tým štábom sa tam trepať, že mne to fakt prišlo úplne také, no neviem, prišlo mi to troška také nevhodné, ale tak... Dobre, OK, prišli sme sa pozrieť na to, ako žije chudobná srilánska rodina. Pre mňa je to divné. Je to divné. Lebo ja silne pochybujem o tom, že pomimo tých kamier toto tí ľudia robia vo svojom voľnom čase a to je ten problém, ktorý ja s tým mám, že keď sa to robí pred kamerami, tak je to poďme pomáhať. Keby tam tie kamery neboli a keby sa to nerobí pre túto show, tak akože... Viete, že pochybujem, že by sa také niečo stalo, no to tým chcem povedať. Tieto žienky tam došli nastajlované v šlapočkách, hej. Sabina a Miška ešte ako tak to zvládali, hej. Tiež si viem predstaviť, že neboli úplne nadšené, ale ako tak to zvládali. Na čo Nela a Mercy boli veľmi sklamané. Takéto rande som si nepredstavovala, no tak radšej by som určite bola niekde na pláži s tým Adrianom, no tak nebudem klamať. Mercy sa to akože vôbec nesnažila ani ako zakryť. A s týmto som mala problém, lebo ona sa tam potom neskôr velice okrašľovala s tým, že ale ona taká nie je a možno to vyzeralo, že taká je, ale ona pritom rada robí takéto veci. No a ešte ďalšia vec, že oni tam potom akože pomáhali tej rodinke v rôznych aktivitách. To je tiež akože strašne divné, hej. Prišlo mi to hrozne komické, že proste dva úplne rozdielne svety sa spojili a teraz oni im tam pomáhali s nejakými domácimi prácami, že vešali im prádlo, prosím pekne, hej. What do you mean, že ty ideš vešať prádlo, ktoré oni chudáci tam ručne perú, lebo nemajú práčky, hej, a ty ho ideš vyvešať a ideš sa tváriť, že spravil som veľmi dobrú vec. Vieš čo, môj zlatý? Ostaň tam žiť mesiac a potom ti budem tlieskať, hej. Ne keď budeš proste vešať ponožky voľa komu. Ináč aj to je divná vec, nie? Že proste vešiate cudziemu človeku I have so many problems. No, Nela a Mercy dostali úlohu v kuchyni. Išli akože vypomáhať v kuchyni, išli tam robiť nejaké plácky. Mercy pindala, lebo jej bolo teplo, ona musela byť v kúse za takým veľkým krbom, čo akože honestly, tam by som pindala už aj ja, lebo viem si predstaviť, ako nechutne teplo tam muselo byť. Tiež by som nebola úplne nadšená. Nela tam pripravovala vlastne tieto plácky z toho cesta a Mercy ich mala potom akože piecť v tejto peci. No a Sabina a Miška mali na starosti ako keby deti, oni ich vlastne zabávali, tam si s nimi spievali, potom na konci im dali akože čokoládu. Najviac z tejto celej epizódy ma inak zaujímalo z logistického hľadiska, že ako tá Figaro bomboniera docestovala na tú Srí Lanku bez toho, aby sa čo len nejako roztopila. Čo Figaro sa presťahovalo s továrňami na Srí Lanku, alebo ako si to mám vysvetliť, lebo inak je to v mojich očiach nemožné. Bože, tie detičky, keď tam jedli tú čokoládu, oni chuďatka tak slintali, že normálne im tiekli sliny, akože to bolo dosť smutné na pohľad. Pokiaľ im nedali nič iné, len tú sprostú bombonieru, len z toho dôvodu, že je to product placement, tak akože I have beef. Mám problém s týmto, hej. Ale akože tie deti vyzerali veľmi spokojne s tou Míškou a s tou Sabi, že sa teda s nimi hráli, zabávali a podobne. Bol tam inak dokonca aj moment, keď Adrian sám teda prišiel za Miškou a za Sabi. Tuším, že to povedal im. Ja neviem, ja sa k tomu neviem dopatrať, neviem to tam nájsť, kde to bolo, ale pamätám si to. A on sám povedal, že teší ma, že aspoň vy si to tu tak úprimne užívate. Alebo niečo v tom zmysle povedal, že aspoň vy to tu naozaj myslíte úprimne a bola som taká, že damn. Asi aj on teda videl, že Mercy a Nela moc neboli úprimne šťastné. Keď už teda spravili babi tieto placky, tak oni potom tiež prišli zvon za tými deťmi a tam to bolo tak... Ja som to vnímala tak troška chladne z tej ich strany, že oni tam moc nemali záujem sa ako keby nejako
hrať s tými deťmi a podobne. No proste jak také nafúkané paničky mi prišli. A možno to vyzeralo len proste tak z tej zostrihanej verzie, ja neviem, ja som tam nebola. Ale tak Adrian z toho mal zrejme rovnaký pocit, tak ja neviem. Možno to tak aj naozaj bolo. Jediné, na čo sa Nela zmohla, bolo naučiť tieto deti tverkovať. Po tehotenskom fotení, ktoré sme mali v tejto show s fake tehotenskými bruchami, mi toto príde ako druhá najnevhodnejšia vec, ktorá sa tu stala. What do you mean? Že učíš 5-ročné deti tverko... OK. Well. Akože ja nechcem ani vedieť, čo si tí Sri Lančania tam mysleli proste. Tie matky, ktoré sa na to pozerali. Lebo oni potom aj hovorili, že oni s tým, tuším, že sa im to nepáčilo, tým mamičkám. Well. Nečudujem sa. Mercy zistila, že asi sa nevhodne správala a že až moc prejavila svoje chovanie, neviem ako to nazvať. A uvedomila si, že upsik, ak chcem vyhrať, tak možno Adrianovi sa toto nepáčilo, že som mala stále hore nos a že sa mi tam nepáčilo u tejto srilanskej rodinky. A tak sa snažila v hlave vymyslieť dôvod, že ako by to vlastne mohla zachrániť túto situáciu. A došla na to, že ju vlastne trápilo iba to, že ona nemala s Adrianom taký priestor. Že to je jediné, čo jej vadilo vlastne. Že a ona preto bola taká podraždená, preto tam bola taká nespokojná. A vôbec som inak sa nedostala k veciam ako to, že proste oni tam stále nadávali na to, aké to tam je špinavé. Ledva si tam, akože rýchlo si tam nohy umývali, lebo ich mali, bože, od blata, akože to je katastrofa. Tony pred kamerami, keď hrali nejakú hru, pretože kým baby boli na tomto randičku, tak rodičia, hej, tí ostatní tam tiež hrali nejaké takéto kecacie hry. Tiež sa rozprávali o tom, o tých svojich akože najbližších, o tých dcérách, či možno ľutujú niečo z toho detstva, podobne. A tiež to bolo akože také emotívne. Tony sa tam vyjadril, že no, on mal akože veľmi zlý vzťah a Miška nenávidela tú jeho priateľku a že ona ju tam normálne fyzicky napadla, facky jej hádzala. Potom, keď Miška sa toto dozvedela, tak bola taká, že tati, what do you mean? To som nikdy nespravila, prečo si to povedal pred kamerou? Môžeš očistiť túto moje meno? No tak ako troška som si to, vieš, tak ako v hlave možno domyslel. Milujem. No a už keď prichádzalo do tuhého, už keď prišla cocktail party, čo by the way bol akože riadny bašavel, tak Mercy samozrejme si musela uchmatnúť Adriana, pretože ona musela zase vyžehliť to, čo spravila alebo ako sa zachovala. Inak toto je už dosť taký red flag, že všímate si to, že ona vždy niečo spraví a potom vlastne si to vždy ako keby musí vyžehliť u toho Adriana. A Adrian je úplne delulu, akože jemu to je kvázi jedno, on je všetko ospravedlní, všetko je prepáči, že aký toto je začiatok vzťahu, keď už teraz musíš proste žehliť furt veci, že OK. Samozrejme, aby si to vyžehlila, tak vytiahla svoj príbeh z detstva. Ja som není z nejakej bohatej rodiny, vieš. Ja som bola rada, keď som mala jedny rifle, keď som bola malá. Ja som vôbec nie takáto, vieš. Že mňa len trápilo, že nemám čas s tebou. To sú hrušky a jablka. To vôbec toto nejdeme vyťahovať, aby si sa tu išla okrašľovať. Proste keď sa ti tam nepáčilo, tak ako nemala si sa zachovať jak trúba. A ja úplne rozumiem, zase nechcem byť nejaká povrchná, veď my sme zvyknutí na iné návyky, už len tá hygiena proste, čo v tej Ázii je, tak akože to je neporovnateľné s tým, čo máme my. Tak ale nejdeš tam spať. Že proste došla si na návštevu, ako halo. Doslova si došla niekomu na návštevu. Už len to mi príde také divné, že dojdete k niekomu a začnete tam ohrňať nos, aké je to špinavé a neviem čo. Ja som tuto inak v tomto rozhovore, čo mal Adrian z Mercy, mala troška už taký zvláštny pocit, lebo nedali si pusu. A doteraz to bolo u nich také bežné, že vždy po týchto, ja neviem, keď si niečo žehlila alebo proste len chcela sa s ním porozprávať na týchto koktejlkách, tak väčšinou tam padol nejaký boštek. Tuto on jej povedal síce, že tak už to máme ujasnené, že rozumiem, že v poriadku, ale nepadol tam bosk. Tak som bola taká, že že už mi to prišlo, ako keby si možno on už v hlave ujasnil, že má k nejakej inej bližšie a možno už sa snažil tak, či už vedome alebo nevedome, ako keby troška oddialovať sa od tých iných, neviem.
Neviem, tak mi to prišlo. Ten rozhovor, čo mal potom aj s Míškou, lebo on si ich všetky akože potom vzal jednu po druhej, kým tam prebiehal Bašável v pozadí, doslova, tak oni sa tam s Míškou teda rozprávali. On povedal, že vôbec nemá chuť sa tam vracať. Tam už padol aj bosk, takže tá teória sa mi troška začína potvrdzovať. Milujem, že ako oni počuli tú hudbu, ktorá prichádzala z toho Bašavelu, tak Miška hovorila, že Ježiš, že to je ten kačací tanec, že poznáš ho? Že na všetkých svadbách to býva a Adrian taký doslova, že Ježiši Kriste, že nie. Proste v tom momente ste normálne na ňom videli, že sa asi nepriznáva za svoju národnosť. Nakoniec teda išla domov Nela, alebo teda nielen Nela, akože aj tí rodičia sa všetci vracali hej domov. Čo mňa úprimne neprekvapilo, ja už som to hovorila asi posledné 3 epizódy, že si myslím, že pôjde domov. Nela je proste úplne, že tornádo, milujem, absolútne zbožňujem, ale toto mi proste ako meč vôbec neprišlo. A už duplom si myslím, že ho utvrdilo to, že on keď videl, ako blízko k sebe má Nela s maminou, že tieto ženy podľa mňa by nemohli byť ani 5 minút od seba. A keďže pre ňo je ten Dubaj naozaj dôležitý a on by si ideálne predstavoval, aby tam s tou partnerkou teda išiel, tak si myslím, že toto by asi reálne nevidel. No a keď sa lúčili už teda aj s tými svojimi rodičmi, tak Tony považoval za veľmi dôležité poriadne ochytať a vystiskať Mercy s komentárom: Vždy sa mi páčili takéto výstrednejšie ženy. Mercy určite bola v hlave len taká, že OK, budem to brať ako kompliment, asi. No a teda naša finálna trojka je Mercy, Miška a Sabina. Príde mi až zvláštne, že čo tam Mercy robí v tejto trojici, pretože je totálne diametrálne odlišná od tých ostatných dievčat. No a vlastne na budúci týždeň, ak sa nemýlim, tak by sme naozaj mali mať to finále, takže ja som zvedavá. Dámy a páni, napíšte mi, kto je vaša favoritka, bez ohľadu na to, že kto vyhrá, alebo už aj možno viete, že kto by vyhral, ale napíšte mi, že kto z tejto trojice je vaša najväčšia favoritka. A ja som veľmi zvedavá. Dúfam, že sa vám tento diel páčil. Ja sa ospravedlňujem za môj zdravotný stav. Bohužiaľ to neviem ovplyvniť. Ak sa vám toto video páčilo, tak mi nezabudnite dať like. Ak ma ešte chcete vidieť, tak aj odber, aby ste nezmeškali ďalšie epizódy. Hlavne tú finálnu, halo. No a ja vám prajem krásny deň alebo večer a dúfam, že sa uvidíme aj v tej finálnej epizóde. Čaute.